Ja som Denis, záhorák telom aj dušou zo Zohoru. A festivály, hudba, to je niečo, čo mnou veľmi rezonuje, keďže hrávam na gitare, robím DJ-a už nejaký ten čas. Tu sa prezentuje nielen tá elektronika, ktorá mnou najviac hýbe, ale aj hlavne ten kapelný spôsob hrania. Proste kapela je niečo, tá dokonalá symbióza tých ľudí, ktorí sa tam stretnú a vedia to dokonale precítiť, vedia dať do toho seba a to, čo predávajú divákom a publiku, to je niečo, to je zvláštna energia, ktorú každý cíti možno troška ináč. Je to niečo interné, čo robí niečo s vašou dušou a preto som tu a preto mám rád hudbu.